26. do 31. októbra. Pozvanie prijali významní hostia, ktorí veľkou mierou prispeli k ucteniu si Lutherovej reformácie. Reformačný týždeň monitorovali Janka a Samuel, ktorí pripravili prvú reportáž dnešných správ. Spred evangelického kostola sa k vám hlásia Janka Hankovská a Samuel Forta. V dňoch od 26. do 31. októbra sa v Bardejovskom evangelickom kostole, pred ktorým sa práve nachádzame, uskutočnili pamätné dni k reformácii. Počas týchto dní mali kázne aj špeci hostia. V nedeľu to bol pán biskup Midriak, v pondelok košický pán farár Badiar, v útorok pán farár z Kukovej Cinas, v stredu riaditeľ biskupského úradu východného dištriktu v Prešove pán Cingen, vo štvrtok pán farár z Marhane Kalúbka, v piatok ráno domáci pán farár Velebír a večer domáca pani kaplánka Velebírová. Príčinou týchto oslav bolo, že pred 491 rokmi pribil Martin Luther na dvere Wittenberského chrámu 95 téz proti predávaniu odpustov. Ale k tomu vám viac povie už Janka. ďakujem za slovo. Martin Luther, nemecký teológ, reformátor a kazateľ, sa narodil 10. novembra 1483 v chudobnej banickej rodine. V roku 1505 ho zastihla veľmi nepríjemná búrka, ktorej dal sľub Bohu, že keď ho z nej vyslobodí, takže sa stane mnichom. A tak sa aj stalo a potom prišiel do augustínskeho kláštora. V roku 1510 navštívil Rím a prišiel z neho veľmi sklamaný, pretože pápež Lev X potreboval veľa peňazí na dostavanie chrámu v Ríme svätého Petra, tak začal predávať odpustky. To sa Martinovi Lutherovi vôbec nepáčilo a bolo to podnetom na reformáciu. A tak 21. novembra 1517 pribil do Wittenbergu na chrám dverí 95 téz vypoveď proti odpustkom. Fakt. Luther zomrel 18. februára 1546 vo svojom rodnom Eislevene. Pre KTV Janka Hankovská a Samuel Forta. No takže zebra a kobra. Wow, bravo, si dobrá na štár. Ale teraz... Teraz už netečáme. Dňa 17. októbra 2008 sa konal Keci klub, ktorý svojou návštevou spoza Veľkej Mláky spestrila Terry, ktorá poskytla svoje osobné svedectvo. Veľkú zásluhu na jej účasti mali Martin Mikláš, Euka Pavlišáková a Andrej Adamuščin. Vianoce bimba, srdce mi bije ako slon. Dobrá noža láska časom odpadne, nikdy nemiloval poriadne. Od septembra sa doraz začal rozbiehať aj v Lukavici. Podiel na príprave lukavického dorastu majú Robo Marcinčo, Janka Rybárová a koordinátor práce s mládežou Marek Hrivniak. Rozhovor sa nám podarilo natočiť s Robom a Jankou, ktorí prezradili, čo ich vedie k príprave, či ich to baví a ako hodnotia vzájomnú spoluprácu. Dnes by sme už mohli povedať, že dorast je v plnom prúde. Zatiaľ má dobré odozvy a za to vďačíme Marekovi, Robovi, Janke a hlavne Bohu. Nazdar, Robo, ako sa máš? Ahoj, ďakujem. Krásny deň aj tebe, vítam. Tak mám sa celkom tak v pohode. Čo ty? No, ujde to. No, kedy si začal klub v Lukavici? Kedy som ja začal, no tak taká prvá myšlienka vznikla už niekedy cez prázdniny, kedy som si povedal, že netrebalo nechať ten doraz v Lukavici len tak a mali by sme s tým niečo robiť. A tak už v septembri už sa črtali nejaké tie nápady a tak oficiálne sme začali v októbri prvým stretnutím. Ako ste sa dostali do Lukavice práve tam? Tak samozrejme, každý piatok aj sobotu tam chodíme pravidelným spojom, autobusom samozrejme. Čím chcem pozdraviť Slovenskú autobusovú dopravnú spoločnosť, tak. A proste sme radi, keď tam môžeme chodiť a zažívať také cool veci, cool čas, proste s cool ľuďmi a byť na takom cool klube a mám taký pocit, že to asi nazveme cool klub a tak. A prečo si myslíš, že to máte byť práve vy? No, myslím, že v nás je niečo také výnimočné, čo iní nemajú a tým
čím sa líšim od ostatných ľudí. Ale nie, dobre, teraz vážne. Myslím, že ako keby chcel hoci kto spolupracovať s nami a chcel by sa zapojiť do niečoho takého, tak určite ho tam radi privítame a vezmeme ho medzi nás a tým, že sme to my, je v podstate len to naše rozhodnutie, že sme chceli s tým niečo robiť. Tak prajem veľa šťastia a dovidenia. Ďakujem. Pomaly sa už blížime k záveru, ale ešte predtým vás upozorníme na to, že KTV je tu aj na budúce. Tešiť sa môžete na Určite rád Čača Slide. Pre dnešok vám už veľmi pekne ďakujeme za pozornosť a tešíme sa vás opäť na budúce. Dovidenia. Dovidenia. A teď něco úplně jiného. Verím na Boží mlyn, verím, že niekde je. Až raz zatočím, tak bude vážne zle. Ja sa však cítim fajn, som Mabel Lajkajn, až kvrný na svedomí si uvedomí. Verím v posledný súd, verím, že príde raz, bude presný jak smrť a preverí nás. Človek chce stále viac, než práve má. Zapni si záchranný pás, skôr než príde pád. A Božie mlyny sa krútia, tie nezastavíš. Čisté vody sa mútia, aj kým ty kľudne spíš. Všetky mlyny sa krútia a pomelú nás. Možno máš už len pár dní. Môžem? Dobrý deň, milí diváci, vítam vás pri sledovaní športových novín KTV. Dneska vám prinášame exkluzívne zábery z futbalu, podotýkam futbalu. Takéto futbalové zápasy sa konajú každú sobotu v športovej hale, hej, tu za mnou. Takže ponúkame vám exkluzívne zábery, exkluzívne iba u nás.